Tie dnešné ženy sú výnimočné, plné života, otvorené možnosti a nič ich nezastaví. A každá je jedinečná. No jednu vec majú spoločnú. Keď si žena povie, bože, mám sotva 30 a už priberám, nasadí si diétu. A s akými výsledkami? Nulovými. Žiadne diety, tabletky, cvičenie či rôzne prístroje nevrátia žene postavu, akú mala kedysi. Aha. Som obhajkyňa, právnička. Okrem práce sa venujem ešte práci a práci a práci a práci. Či sa mi páči, ako vyzerám? Áno, iste, ujde to. No, mala by som sa o seba viac starať. Stal sa z toho boj. Zhadzovať kilá, ktoré pri Karlovi priberám. Jeho paela je neoddalateľná. Čo sa stalo? Ako som sa zmenila? Pravdu povediac, sú to už 2 roky. Čo som svoju zbierku bikin nevytiahla zo skrine. Hanbím sa za tie faldy. Čože 37? Áno, je to pravda. Mám 37 párov ihličiek. Mám najlepšiu prácu na svete. Baví ma. Robím nechty, kozmetiku, make-upy, masáže. Absolvovala som azda milióny kurzov. Milujem ju. Pre mňa je najdôležitejšia spokojnosť mojich klientok. Som šťastná, ak je vďaka mne krásna, štíhla žena ešte krajšia. No zdá sa, že u mňa nič z toho nefunguje. Som skrátka moletka, vyskúšala som už všetko. Najprv som si vravela, nevadí to nič. Hľadala som pomoc na kadejakých blogoch a fórach. Ale stále som priberala. A teraz už naozaj neviem ako ďalej. Zrejme som rezignovala. Mám 2 synov. Alfredo mal 8 a Marko bude mať 3. Sú moji anielici. Lietam s nimi z plávania na náboženstvo, do školy, na gymnastiku. Moje Mária pracuje ako predajca automobilov. No doma je dosť málo. Dietu držím už asi 10 rokov. Večer padám únavou do postele. No nevyspím sa, lebo Marko je veľmi živý. Nedarí sa mi správne sa stravovať. Myslím, že to je hlavná príčina mojich problémov. Už neviem, ako ďalej. Nemám problém priznať svoj vek. Mám 56. Moje dni bývajú veľmi podobné. Už o 8 sedím v aute a idem vyzdvihnúť vnúčatá. 2 odveziem do školy a malá Liza ostáva so mnou. Ideme do parku, k bazénu alebo na ihrisko, či na nákupy. Vášnivo milujem tanec. Môj bývalý manžel preto nemal zmysel. Našla som si školu salsy. Chodím tam každý pondelok a dobre sa bavím. Áno, mám nového partnera, volá sa Franko. No problém je, že fantasticky varí a často ma vodí do príjemných malých reštaurácií. Nečudujem sa, že som začala priberať. Pravdu povediac, v mojom veku to už len diety nezachránia. Navyše za žiadnu cenu by som sa nevzdala tých večerí s Frankom. Naše 4 priateľky majú spoločný problém. Isté, každá je iná, vedie odlišný život, ale ak ste dávali pozor, je zrejmé, že žiadna z nich nie je úplne spokojná so svojou postavou. Všetky sa čudujú, prečo sa im napriek všetkej snahe nedarí schudnúť alebo udržať si postavu. To je problém storočia. No viem, kto nám môže poskytnúť odborný názor a konkrétne odpovede na otázky týkajúce sa zdravia a duševnej pohody. Zukari! Tak sa pozrime. Hádam nám pomôže vyriešiť tú dilemu. No, na človeka vyzeráš celkom milo. Máme jednu otázku. Prečo sa zdá, že žiadne recepty na chudnutie nefungujú? Dobrá otázka, milá Víla. Netráp sa, pokúsim sa ti dať presvedčivú odpoveď. Si tu? Prostriedky na chudnutie prišli do módy začiatkom 90. rokov. Mali rôznu formu, šlo o kapsuly, tabletky, prášky, ampulky, teda kvapalné i tuhé látky na vnútorné použitie. Skúsim ich opísať.
Termogeniká majú urýchliť metabolizmus. Ich súčasťou býva kofeín, jód či extrakt z pomarančovníka. Blokátory tukov. Ich úlohou je zachytiť počas trávenia tuky a brániť ich vstrebaniu, kým sa nevylúčia. Patria medzi ne napríklad chitosan, glukomanan a guárová guma. Blokátory sacharidov majú zabraňovať v priberaní po požití cukrov. Dobre známe sú fazeolamín, zelená káva a gymnema. Ďalej tu máme anoretiká, ktoré znižujú chuť do jedla tým, že potláčajú pocit hladu. Do tejto kategórie patria výťažky z Grifonie a Yerby Maté. Obsah účinných látok v týchto produktoch, ktoré mávajú i nepríjemné vedľajšie účinky, nespavosť, podráždenosť a podobne, neprináša užívateľkám želaný výsledok, takže bývajú často sklamané. Ani spolupôsobenie týchto 4 typov látok v jednom prostriedku sa nepreukázalo ako plne účinné. V roku 2003 prišla do módy nová generácia produktov – diuretiká. Ich oficiálnym cieľom nebolo zoštíhlenie, ale očista tela, no princíp je ten istý. Pôsobenie diuretík vychádza z hypotézy, že naše telo zadržiava vodu a robí si zásoby tuku, čím sa zvyšuje hladina toxínov rozpustných vo vode a tukoch, ktoré prijímame z jedla. Zhruba fungujú takto. Správne odvodnenie urýchli vylúčovanie toxínov a stimuluje organizmus, aby uvoľnil dočasne nahromadenú vodu a tuky, čo má za následok prirodzené chudnutie. Hoci neustály vývoj v rámci dietológie možno zvýšil účinnosť produktov, naďalej sa sústredia na vonkajšie symptómy problému, ktorý si žiada dlhý výskum. A keďže všetky tie recepty na chudnutie skrátka nefungujú, túto záhadu zatiaľ nevie nik vyriešiť. Nesmierne zaujímavé. Ďakujem, mladý muž. Zdá sa, že všetci na to idú príliš akademicky, ale nikto sa nesnaží vyriešiť túto univerzálnu ženskú dilemu raz a navždy. Zdravím, pani doktorka, mám jednoduchú otázku. Prečo sa zdá, že žiadne recepty na chudnutie nefungujú? Ako žena dôverne poznám tento problém. Vysvetlím vám to. My ženy máme zložitý chúlostivý organizmus, ktorý prechádza rôznymi zmenami, pričom mnohé sa opakujú cyklicky, či už mesačne, alebo v istých fázach života. Často si ich neuvedomujeme a pozornosť im začneme venovať, až keď sa dostaneme do menopauzy, ktorá je ich prirodzeným vyvrcholením. Táto výrazná premena sa začína už v 30-ke a menopauza je len jednou fázou v dlhom procese, v ktorom hlavnú úlohu zohrávajú signálne molekuly nazývané hormóny. Tie ženské sa od mužských líšia a volajú sa estrogény. Úlohou estrogénov je ovplyvňovať rôzne zmeny prebiehajúce v našom tele. No s pribúdajúcim vekom ich hladina postupne klesá. Dôsledok ubúdania metabolicky aktívnych hormónov, ktoré sprevádza typická nerovnováha, sa často prejaví na fyzickej úrovni. Výrazne sa mení telo, tuk sa ukladá v kritických partiách, na bokoch, stehnách a na zadku. To žiaľ nie je všetko. Pokles hladiny hormónov spomaľuje metabolizmus a tak diety a cvičenie odteraz prinášajú iba priemerné výsledky. Problém je oveľa hlbší a nedá sa vyriešiť zvonku. Na vine nie sú ženy, môžu za to hormóny. Po obnove hormonálnej rovnováhy by mali všetky súvisiace problémy zmiznúť a získať znova postavu, akú ste mali v 19, bude hračka. Nemôžeme teda viniť naše 4 nešťastné priateľky, ak ani napriek všetkej snahe nedosiahli želané výsledky. Presne si to vystihla. Teraz už vieme, že všetky tie problémy im spôsobuje hormonálna nerovnováha. Čo s tým urobíme? Výskum prostriedkov na chudnutie a ich zložiek a naše analýzy viedli k takému prevratnému objavu, že sme s ním bežali na patentový úrad. Trinergy obsahuje 3 prírodné zložky, ktoré spolupôsobia tak, že dôjde k revolúcii v metóde, ktoré budú ženy používať, aby sa udržali vo forme. Organizmu je možné dodať chýbajúce hormóny úplne prirodzeným spôsobom.
Niektoré rastliny obsahujú molekuly podobné ženským estrogénom. No keďže vnútorné prostredie je u každej ženy jedinečné, vstrebávanie látok neprebieha vždy dokonale. Dnes existuje Trinergy a spája v sebe 3 účinné prírodné zložky. Ponúka riešenie tohto ženského problému so 100% úspešnosťou. Pozrime sa na tie zložky. Izoflavóny sú známe fytoestrogény, ktoré užívajú ženy na celom svete na obnovu hormonálnej rovnováhy. Majú čisto rastlinný pôvod a telo ich vstrebáva iba v množstvách, ktoré nutne potrebuje. Tindalizované laktobacily sú špecifické mikroorganizmy upravené tak, aby dokázali optimálne posilňovať imunitný systém. Zároveň pomáhajú harmonizovať a regenerovať črevnú mikroflóru. Majú schopnosť upravovať fytoestrogény, aby boli podobnejšie hormónom, ktoré produkuje ľudské telo. Floricín je cenná molekula extrahovaná zo šupky jablka pomocou veľmi premysleného procesu. Úlohou tejto látky je zvýšiť biologickú dostupnosť fytoestrogénov. Napomáha ich vstrebávaniu v črevnom trakte. Floricín pôsobí ako kľúč a umožňuje fytoestrogénom, aby ich zaregistrovali špecifické receptory. Dochádza k synergii. Izoflavóny, tindalizované laktobacily a floricín pôsobia v Trinergy spoločne. Poprvýkrát prichádza liečba, ktorá so zaručenými výsledkami pomáha pri všetkých typoch hormonálnej nerovnováhy, pričom chcem ešte raz zdôrazniť významnú úlohu fytoestrogénov. A je ich užívanie bezpečné? Áno, úplne. Mala by som to vysvetliť. Hormóny rastlinného pôvodu majú ohromnú vlastnosť. Naše telo ich absorbuje jedine vtedy, keď ich naozaj potrebuje. Z toho vyplýva, že sú 100% nebezpečné a neškodné. Chápem, to je skvelé riešenie. A vďaka ktorej rastline ste dosiahli tento revolučný cieľ? Výber určite nebol iba náhodný. Presne tak. Vybrali sme si výnimočnú rastlinu. Volá sa Pueraria lobata. Pokiaľ viem, jestvuje veľa takých rastlín. Izoflavóny obsahuje aj soja, ktorá je chutná v šalátoch. Na tom niečo je, ale soja sa nedostala do užšieho výberu. A to prečo? Nepáčila sa vám? Ide o to, že na svete sa zväčša pestuje geneticky modifikovaná soja. No a? Výťažky z nej nedokážu naše laboratória analyzovať tak, aby sme mohli zaručiť, že to, čo používame, je úplne prírodné. Prepáčte, to som nevedela. A čo tá vaša úžasná rastlina? Pueraria patrí do čeľade bôbovitých a vinie sa po stromoch. Obsahuje množstvo izoflavónov, no keďže rastie voľne, nehrozí, že ide o GMO. GM čo? Geneticky modifikovaný organizmus. Sú to napríklad rastliny, ktorých pôvodný genóm bol zámerne zmenený a hoci boli predtým neškodné, môžu byť nebezpečné. No, ruky preč od GMO! Presne tak. S takýmito látkami nepracujeme. Navyše produkt, ktorý ponúka Zucari, obsahuje oveľa viac veľmi účinných a prírodných zložiek. Čo je toto? Nejaký druh púpavy? Púpava lekárska. Čistí, pôsobí cholereticky a cholagogicky. A to je praslička. Účinkuje 2 spôsobmi. Odvodňuje a dodáva organizmu minerály, keď je vyčerpaný. Ľahké to sú vlákna. Vláknina je veľmi prospešná. Podporuje rast črevnej mikroflóry. Mám ju rada. To je rebarbora. Tu poznám. Vybrali sme ju, lebo je najlepšou priateľkou vašich čriev. To je papája však. Je skvelá. Ide ti to. Prechádza dlhým a náročným procesom fermentácie, aby sa vylepšili jej antioxidačné vlastnosti. Vďaka nim zohráva podstatnú rolu pri omladzovaní tela. A nakoniec? Ľahké. Kolagén. Ten má schopnosť zabezpečovať pevnosť, pružnosť a dokonca i hydratáciu kože, ktorá počas držania diéty stráca elasticitu. To je nádhera. Konečne výživový doplnok, ktorý je prírodný, zdravý a rieši príčiny problémov s chudnutím. Ste úžasný. Vedela som, že na vás sa dá spoľahnúť. Čo keby sme celému svetu ukázali výsledky práce v Zucari? Už sa neviem dočkať.
Máme tu 3 identické sochy. Sledujte, čo sa stane, keď Recode podáme prvej. Socha, ktorej sme nepodali Recode, starne a stráca iskru. No zdá sa, že na sochu, ktorá Recode užila, čas nepôsobí. Skúsme to s touto potom, čo prešlo niekoľko rokov. Páni! Fyzická podoba týchto dvoch sôch sa výrazne zmenila. Iba prvá a druhá si zachovali mladistvý vzhľad. Pozrite sa na to. V tom spočíva výnimočný účinok Recode, zázračného lieku, po ktorom túži každá žena. Či vy azda nie?